Príjemný dobrý deň, ja sa volám Juraj Tabaček, prezývajú ma Šoko, ale to nie je podstatné. Som tu preto, aby som vás dnes pozval na veľmi zaujímavú akciu, ktorá sa volá Startup Weekend. Je to 54-hodinová záležitosť, podujatie, ktoré je inovatívne, zábavné, dozviete sa tam veľmi veľa informácií. Bude to naozaj zaujímavé už len preto, že ak máte svoj projekt, ktorý chcete naštartovať, preto startup, tak príďte práve sem, pretože tu budú ľudia, ktorí sú naozaj zdatní v problematike, sú to mentori, ktorí vám môžu poradiť a odovzdať vám zaujímavé informácie, ktoré vám môžu skrátiť cestu k úspechu. Celé toto sa bude diať 29. novembra a bude to trvať až do 1. decembra. 54 hodín, víkend, ktorý bude nabitý informáciami, zábavou, naozaj inovatívne, to je to slovo, čo som chcel použiť viackrát. Priatelia, pozývam vás, príďte, poďte sa zabaviť, buďte aktívni a skráte si cestu k úspechu. Startup Weekend na Fakulte riadenia a informatiky v Žiline.